Volám sa Marek Chrastina a v oblasti energetiky pôsobím viac ako 10 rokov. Aktuálne som členom vedenia spoločnosti ESCO Slovensko, ktorá poskytuje energetické služby pre svojich zákazníkov a pri plnení dekarbonizačných cieľov u nich inštaluje najmodernejšie technológie znižujúce uhlíkovú stopu zákazníka. Aktuálne vnímame posun k zelenej ekonomike. Zákazníci sa snažia integrovať obnoviteľné zdroje energie do svojho energetického mixu alebo kombinovať ich s tradičnými fosílnymi palivami, akým je zemný plyn. Z môjho pohľadu je to najmä investičný dlh. Najmä pri verejných budovách je nielen vonkajšia obálka, ale aj technológia vykurovania týchto budov vo veľmi zlom stave. Veľká časť týchto budov nemá vyriešené ani chladenie. Zápasiť sa bude nielen s časom a financiami, ale aj nedostatkom kvalifikovaného personálu, ktorý zabezpečí návrh, inštaláciu, ale aj následnú údržbu, servis a monitoring týchto technológií v takto zrekonštruovaných budovách. Už pri zavádzaní tohto študijného odboru pred viac ako 10 rokmi som bol presvedčený o prínose a dôležitosti takéhoto študijného odboru pre budúcich odborníkov v oblasti technológie budov. Dnes som presvedčený o tom, že zavedenie tohto odboru bol správnym krokom. Z týchto škôl vychádza množstvo odborníkov, ktorí si dokážu poradiť či už v oblasti elektroinštalácie, tak aj návrhu kotlov, tepelných čerpadiel, klimatizácie, chladenia alebo vetrania. Aj u nás v holdingu ESCO Slovensko máme hneď niekoľko spoločností, ktoré dokážu využiť technické vedomosti týchto absolventov. V portfóliu máme spoločnosti poskytujúce energetické služby, elektroinštalačné spoločnosti, spoločnosti, ktoré vykonávajú inštaláciu a údržbu kotlov, klimatizácií, systémov vetrania a rekuperácie, až po prevádzku vlastných kotolní, kde vyrábame teplo a distribuujeme ho pre našich zákazníkov.